všetky do nálady dajte. Večer, vážení hostia, samozrejme aj vás, televízni diváci, zdravíme tuto z tohoto nádherného prostredia na Ľubianke. No a ja sa dnes veľmi, veľmi teším, nakoľko dnes tu budeme mať poriadnu kulinársku show. Pekný dobrý večer, želám aj ja vám, ale teraz som prekvapený, čo si povedala, akú kulinársku show. No veď, ale Noro, ty si mi povedal, že dnes to tu bude o samých receptoch. Áno, bude to tu dnes o samých receptoch, ale nie o takých receptoch o varení, ale o receptoch na dobrú náladu. Pretože to je v živote veľmi dôležité, mať dobrú náladu. Pravda. Inak tebe čo urobí dobrú náladu? Tak samozrejme moje deti, to, že sú zdravé a to, že poslúchajú, vtedy mi to urobí nesmiernu dobrú náladu. No ale počúvaj mne, ale čo tebe? Čo tebe urobí dobrú náladu? Tak mne urobia dobrú náladu napríklad usmiatí a úprimní ľudia. A pozri sa na to, toto sú všetko takí ľudia, ktorí sem chodia na Ľubianku. A samozrejme, dobrú náladu mi robia aj pekné pesničky. A teraz sa ti s niečím priznám. Ja som síce tvrdý Bratislavčan, ale ja milujem východniarov. A hlavne milujem ich temperament a východniarské pesničky. Tak toto áno, to aj čo ja mám rada. Čo by sme inak začali rovno takou nejakou dobrou východniarskou zmesou? No počkaj, ale to by sme tu museli mať aj nejakých východniarov. Všetko vieme zariadiť, pretože s východniarskou zmesou príde západniarská kapela, skupina Promis. Dobrý večer!